Srdečne vás vítam všetkých na dnešnom slavnostnom odovzdávaní maturitných vysvedčení absolventom denného štúdia v odboroch zdravotnícky asistent, masér a zubný asistent a absolventom večerného štúdia. Práve prežívate chvíľu vo svojom živote, ktorú si určite každý z vás veľa raz predstavoval. Ukončenie strednej školy, maturita, symbol prechodu z detstva do dospelosti. Ako sa dieťa teší stať sa veľkým, ako každé mláďa opúšťa svojich rodičov, tak aj vy túžite byť dospelými. Nastal už váš čas a vy opúšťate internát ako vtáčky odlietajúce z hniezda. Vymaníte sa spod ochranných krídel školy a vrhnete sa s veľkými očami do života. Určite budete súhlasiť so slovami Toma Bodeta, ktorý raz povedal. Rozdiel medzi školou a životom? V škole vás naučia lekciu a potom vám dajú test. Život vám dá test a z neho si odnesiete lekciu. V živote človeka sú chvíle, ktoré nie sú obyčajné a ktoré sa jednoducho vrijú do pamäte navždy. Mám pocit, že práve takouto má šancu byť i táto chvíľa. Chvíľa, keď naše absolventky a absolventi dostanú do rúk maturitné vysvedčenia ako výsledok svojho štvoročného štúdia. My všetci sme sa tu stretli práve kvôli vám, milé absolventky a milí absolventi. A ja som rada, že dnes som tu spolu s vami. Dnes budete odchádzať z našej školy naposledy, držiac v rukách svoje maturitné vysvedčenie. Po dvoch rokoch tak budete znovu tými absolventami našej školy, ktorí obhájili svoje vedomosti i praktické zručnosti pred maturitnými komisiami, zloženými z odborníkov v jednotlivých predmetoch. Svoje vedomosti i zručnosti ste náležite obhájili, čo ma veľmi teší. Verím tiež, že na našej škole ste získali okrem vzdelania aj múdrosť. Múdrosť, ktorá má praktický, morálny, zmysluplný a empatický rozmer. Mnohí z vás majú ambiciózne ciele. Niektorí chcú študovať na vysokej škole, iní sa tešia na svoje prvé zamestnanie a niektorí možno odídu aj do sveta. Nikdy však nezabudnite, odkiaľ ste. Vyťažte z práce či štúdia v zahraničí čo najviac, ale vráťte sa späť na Slovensko. Slovensko a hlavne naše zdravotníctvo vás veľmi potrebuje. Vás, múdrych, charakterných, slúžiacich a vzdelaných ľudí, ktorí k nám prinesú inovácie a urobia Slovensko a svet okolo lepším domovom pre všetkých bez rozdielu. Najdlhšia cesta, ktorú musí človek prejsť, je v ňom samom. Želám vám všetkým, aby ste na tejto ceste boli veľmi pozornými žiakmi, aby ste čo najmenej opakovali svoje chyby a každý problém, s ktorým sa v živote stretnete, nech je pre vás výzvou, ktorá vás posunie ďalej k splneniu vášho sna. Máte za sebou veľmi dôležitý životný krok, ale nezabudnite, kde sa niečo končí, tam určite niečo nové začína. Ja vám prajem do ďalšieho života, aby ste vždy vykročili tou správnou nohou, aby ste robili v živote len tie správne rozhodnutia a aby sa vám v živote všetkým darilo. Zužitkujte všetky tie vedomosti a praktické zručnosti, ktoré ste sa v škole naučili a nech sa vám naozaj darí. Vy ste flexibilne prežili také obdobie, kedy ste študovali aj iné budove, aj tejto, končíte v tejto krásnej budove, končíte s úspechom a vám chcem tomu samozrejme hneď poblahoželať. Zároveň ste flexibilne prekonali obdobie takéto koronové, lockdownové, a preto ste si nemohli užiť ani tú známu stužkovú. Napriek tomu z tej stužky ste mali a priniesli vám nádej a aj úspech. Prvý krok, to maturitná skúška, prvý krok je to do vašej dospelosti. No si vás niektorých pamätám, prvý rok, že ste tu prišli, pozerali ešte v starej budove, čo sa to ideme vlastne učiť, čo ideme robiť. Teraz tu po 4 rokoch vás zase vidím, vyspelých srečných pánov, takisto externých študentov. A
som veľmi rád, že sa vám podarila táto maturitná skúška úspešne absolvovať. Preto vám chcem aj pogratulovať srdečne, že ste to zvládli a budem veľmi rád, keď budete hájiť školu strednú zdravotnú v Liptovskom Mikuláši aj do budúcna. Takisto vám chcem popriať do ďalšieho života všetko dobré. Keď ste pred 4 rokmi k nám zavítali, vystrašení, ešte s detským pohľadom v očiach, začínalo u vás nové obdobie a hla už je za vami. Veď ste sem prišli ako dievčatka a chlapci a dnes stoja predo mnou mladé dámy a mladí páni. Je to obdobie života, kedy sa dieťa mení na dospelého a obdobie, na ktoré dospelí radi spomínajú. Verím tomu, že aj vo vašom prípade to tak bude. Určite si do ďalších životných období donesiete veľa spomienok z času stráveného na strednej škole. Čas má veľmi dobrú schopnosť postupne z pamäti vymazať to, čo bolo pre človeka nepríjemné, a zážitky radostné s nami ostávajú tak dlho, kým ich my v sebe živíme spomínaním. Dovolte mi pri tejto udalosti prejaviť vďaku za ušľachtilé poslanie pomáhať druhým prostredníctvom dobrovoľného darcovstva krvi a tiež inými aktivitami, ktorých ste sa zúčastňovali počas štúdia. Každoročne sa jednotlivé kampane nesú v znamení určitých ušľachtilých myšlienok, ktoré povzbudzujú darcov k zapojeniu sa do darcovstva. Veď krv svojou jedinečnosťou zachraňuje životy a zdravie každého jedného z nás. Je chválihodné, že aj na našej škole máme takýchto mladých ľudí, ochotných darovať niečo zo seba a záleží im na živote a zdraví iných. V rukách držíme svoje maturitné vysvedčenia a pripadáme si, ako by sme dokázali všetko na svete. Hovorí sa, že každý človek si píše svoj vlastný príbeh, svoju vlastnú knihu. Mnohí z nás dnes dopísali kapitolu života, za ktorú spravili veľkú bodku. Dúfam, že k týmto stránkám sa všetci vrátime. Túto kapitolu si aspoň prelistujeme a zaspomíname si na to, aké bolo študovať na tejto škole. Keď sa pozriem okolo seba, vidím ambicióznych mladých ľudí. Všetci sme si vydýchli, veď predsa celé štúdium je už za nami. Musím však povedať, že v očiach každého jedného z nás vidím aj obavy z toho, čo bude ďalej. Som veľmi šťastná, že sme zvládli tú našu poslednú skúšku, ktorej sme sa tak báli. Dnes úsmevom na perách môžeme povedať. Maturita, formalita. Milí učitelia, teraz sa prihováram hlavne k vám. Mene všetkých študentov by som sa vám chcela poďakovať za všetko, čo ste pre nás za posledné týždne dokázali spraviť. Viem, že to nebolo ľahké ani pre vás počúvať naše náreky, či vymyselné poučenie na maturite. Veríme, že aj na tieto momenty budete spomínať už len z úsmevom na perách. Špeciálne poďakovanie si zaslúžia aj naše triedne pani profesorky, ktoré pre nás obetovali množstvo svojho času, úsilia, niekedy aj nervov. Práve vám, patrí obrovské ďakujem za všetko, čo ste pre nás urobili. Všetkým vám, milí absolventi, by som chcela popriať vám to dobré. Zo srdca vám želám, aby vám v živote vyšlo všetko tak, ako si predstavujete. Nech vás vaše roky zavedú už kamkoľvek, nikdy nezabudnite na to, kým ste sa dnes stali. Poďte si svoje zdravotnícke povolanie zodpovedne a vždy s láskou. Po dvoch rokoch štúdia nastala chvíľa vzácna, silných emócií plná, poslednýkrát spoločne prežívaná. S pocitom radosti, že bola túžba úspešne naplnená, snaha a vôľa vzdelávať sa je maturitným vysvedčením odmenená. Turbulentné roky to boli. Navštivovali sme až dve školy. Stará budova mala nádych nostalgie, táto nová zas pre budúcnosť žije. Ale obok sme rovnako blúdili, keď sme sa do správnej učebne trapy snažili. Prvý pokus nie vždy úspešný bol, ale navigačný tým spolužiakov vždy pomohol. Aby toho nebolo málo, prezenčné vyučovanie sa Zoomom nahrádzalo. Pohodlné domáce štúdium sa s radosťou z osobných stretnutí striedavalo. Vyučovanie malo tiež pestru dynamiku. Neupadalo do rutiny ani do návyku. Návrat do školských hlavíc svoje čaro mal.
psychickú zvedavosť a hravosť v nás prebúdzal. Mozgová kôra po rokoch už z cviku vyšla, ale miesto pre nové vedomosti našla. Osvojiť si potrebné zručnosti chcelo silnú vôľu, aby sme úspešne zvládli túto školu. Niekto nás viedol s láskavou prísnosťou, iný sa spôsobil trpezlivo, s ľahkosťou. Ale všetci v dobrej vôli ste sa nás čo najviac naučiť chceli. Za to vám všetci vďaku vyjadrujeme, pekné spomienky uchováme, poznámky zúžitkujeme.